Zdravím vás na produktovej prezentácii Kelly 2025 a sme práve pri kategórii elektrobicyklov, kde medzi asi najväčšie zmeny patrí, môžeme to možno nazvať nejaký taký generačný facelift kategórie TOZF série, kde väčšina týchto e-bikov prechádza na úplne nový typ motora Shimano EP801, čiže 801, ktorý má množstvo nových funkcií, je pokročilý aj čo do softvéru, aj čo do hardvéru a je spárovaný s našou novou batériou Kelly SK1 o kapacite 820 Wh, takže vlastne celá TOZF séria bude mať výrazne dlhší dojazd, lebo má väčšiu kapacitu batérie. Všetky F-kové TOZFy budú zároveň silnejšie čo do výkonu a budú zároveň všetky ľahšie, pretože sme popracovali na znížení samotnej váhy. Sme vylepšili aj R-kovú sériu, čiže TOZ R série, kde sme na R30 dali novú väčšiu batérku o kapacite 820 Wh, takže aj R30 bude teraz mať výrazne väčší dojazd, ako mala predtým. Taká najdynamickejšia kategória v súčasnosti v rámci biobikov je určite gravel. Víme, že je oveľa viacej jazdcov, ktorí využívajú gravel pre jazdenie v lese. Aj preto sme priniesli úplne nový modulový rad gravel bicyklov pod názvom Groot. A samozrejme my prispôsobujeme naše bicykle požiadavkám, aktuálnym požiadavkám trhu. Tak začal by som našimi hliníkovými XC-čkami Gate, ktoré teda reflektujú na to, že napríklad tie náročnosti trati svetového pohára v XC-čku alebo v cross country sú niekde v dnešnej dobe na úrovni toho, čo bol v minulosti nejaké enduro. Všade používame po novom 120-kové vidlice. Na všetkých gatoch v podstate od 30-ky až po 90-ku používame teleskopické sedlovky od firmy Kainčok.